vážené dámy, páni, milí spoluobčania. Dovoľte mi prihovoriť sa k vám v čase blížiacich sa najkrajších sviatkov roka. Sviatkov pokoja, lásky a porozumenia. Tížko prichádza tento zvláštny čas, keď sa stretávajú rodiny, príbuzní a známi, keď si sadáme k spoločnému stolu, aby sme sa tešili z jedinečnej sily, ktorej hovoríme rodinné puto. Vianoce sú obdobím, keď sa každý snaží byť s blízkymi, keď si uvedomujeme silu priateľstva, lásky, úcty a obetavosti. Vianočný čas má svoje neopísateľné čaro pre každého, kto sa nepozerá iba očami, ale i srdcom. A je príležitosťou zastaviť sa a pozrieť sa do hĺbky svojej duše. Tam, kde sú skryté naše najtajnejšie túžby a želania. Vážené dámy, páni, milí spoluobčania. Prajem vám všetky milostiplné Vianoce a veľa šťastia, zdravia, lásky, radosti a elánu do nového roka. Ďakujem.
odchodí z polí zaviatých snehom. Všetko ako si tichne, zrazu je ten svet čistejší a pomalší. Ale nemyslíte si, že zaspal aj hospodár. Kdeže? Len sa schoval pred mrazom teplej chyže, ale nezaháľa. Aj vnútri má roboty habadej. Musí si opraviť náradie, aby ho na jar mal pripravený. Potom pozvať susedov na priatky i na páračky, utkať plátno, pošiť háby. Ide čas, keď majú ľudia k sebe akoby bližšie. Vlezie do každého domu a požníva. Len poď, sused, pomôž a dostaneš výslužku. A ako býva pri takýchto obyčajoch veselo. Odvšadiaľ počuť sa smiech, keď si rozprávajú veselé príhody, ale aj výkriky hrôzy. Keď si rozprávajú o posorkách, umrlcoch, ježibabách na priatkách a páračkách. Dievčence si potom spievajú a mládenci ich vykrútia v tanci. Je to obdobie, kde noc prevládla deň. A to sa považovalo za čas, keď majú zlé sily väčšiu moc. Všetko to začína stričí hydnami. Tým prvým bol deň svätej Kataríny. Katarínske zábavy bývali veľmi obľúbené, pretože v období adventu sa veseliť nesmelo. A hovorí sa, že Katarína zaviera muziky a berie hudcom úsle. A keďže to bol stričný deň, ako aj Ondrej, Barbora či Lucia, mohli sa robiť rôzne čary. Slúbila som, že ti obličal. Ja chcem taký Dobre, čierny ho.
Ondrej trasie. Svätý Ondrej, prosím, by si mi dal znáti, s kým ja budem na takto pri oltári státi. No, papierčok, rýchlo, ukáž, čítaj. Ale, vidíš, som aj čítala, ale vidíš, tu som to tu všetko rozplatilo. Nevidím nič, ani ty, ani čierny pešák nejde, ani nič, ty si to nespravila dobre, ty si sprostá. Tak ukáž, oprobujem ešte raz. Vidíš, to, oprobujem sa. Svätý Ondrej trasie. Svätý... To je tá istá zalekárka ako moja. Ja som si istá, že som zalekala dobre. Tak prečo sa ti nič nevyčerovalo? Nie, ani len strašidlo sa neukázalo. Nie je to, že... Jaj, strašidlo! Mikuláš! Mikuláš! Žiadno strašidlo, dievčence. Mikuláško, dobrý stričko k vám prišiel. Darčoky vám doniesol. Len, či ste boli dobrí? Boli! Aj ste sa učili? Áno! Tak mi ukážte, čo ste sa naučili. Mikulášku, dobrý stričku, modlí sa ti, modlí pičku, zlož tu svoju veľkú tašku, tak nám darov svojich trošku, či koníčka medového, či koláča makového, veď si svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. No, pekne ste sa naučili. A ja vám dám za moju takú. No, a keďže ste boli takí dobrí, ja prídem Joro. A ja som nebola. Ja nemusím byť dobrá, stačí, že som pekná. Ty si nebola dobrá. Nebola. A čo? A vieš ty, čo sa stane lakomým a pyšným ľuďom? Toto.
najbezpečnejší. Lucia bola považovaná za najväčšiu posorku. Aby vás strigy neuriekli, jedzte cesnak, alebo si ním urobte kríž na dvere. A puste do domu ľudský, nech vám vymetú všetky kúty od nečistých síl. Lebo od Lucie do Vianoc každá noc má svoju moc. Nastáva ten najkrajší deň v roku. Veď uznajte, kto by sa netešil na Vianoce? Za nami je advent, stríčie dni, prichádzajú požehnané sviatky. Šťastia Bože daj, Pán Boh daj, večer, dobrý, veselý, tohto domu hospodárovi. Prišiel som sa opýtať, či vám radosť urobíme, keď vám zvesť veľkú zvestvujeme, že sa nám tej noci Ježiško narodil. Sem, pastieri, sem do Betléma, darujte dary, aké mu treba, ku syna mladého, i mliečka sladkého, darujte jemu, Pánu našemu. Šťastia Bože daj! No a kde som sa dostal? Jaj, fujaru som stratil. No, kto by mi ju našiel, tomu bych ja draho zaplatil. Dal by tu takýto jar, čo by ma nič nekoštoval, ale zlatá ako pekárska oko. Ale moji milí radní páni, nemôžem sa tu dlho meškať, musím na brata Stacha zavolať. Sem sa, bratu Stachu, lebo ja tu vo veľkom strachu, lebo je tu veľa strachu. Šťastia Bože daj. A čože sa ti, bratku Fedovi, taká škoda stala? A či si mi nevidel ovce po Betlémských horách? Videl som ich, videl. Je jednu, je dve, je tri. Teda prečo si mi ich nezavrátil? Preto som ti ich nezavrátil, lebo som nad nimi veľkú jasnosť videl a sem som zotekal. Hore preskočil, dole preskočil, balachom kázal, aby brali krpce pačkali, že nepôjdeme zajtra do hory. Tak kde sa podiel páčačov, ktorí palce máš a podám nechcú ovce dojiť, ani syry dobre dariť. Ide za nami a nesie sú chválení ho, napijeme sa všetci z neho. Ja som Bača z Rimavskej Soboty. Ej, Beru, nenaučil som sa žiadnej poriadnej roboty. Len poza ručky preskakovať a švárne panenky milovať. Poza smrečky, sekerečku zvíjajúci, Pána Boha milujúci. Teraz som bol v takom vlastnom kraji, kde vínečko predávali. Za 100 zlatých holku vína, za 5 peňazí bočku piva. Ej, tak som sa napil, že som sa aj teraz otočil. Ja
Aj neotáčaj sa ti bez ochleptaní, staň si vedľa brata Stachavého, napíme sa z toho trunku valaského. Kde sa napíme? Ostrá! Brat Kubačák, neznám podiel Kuba. Hej, ide za nami, ale gajdy sa mu potrhali. Dajže Bože šťastia, ja som Kuba bez kozuba. Gajdy sa mi potrhali, ovce sa mi po horách po dolách roztratili. Nebolo by toho, čo by mi ich pridal. Nebuď sa Kubičko žiadnym voliarom, buď našim kamarátom. Jedva. Hej. Ámo z tebe, Fedor. Stálo z tebe, Stachu. Stálo z tebe, Bača. No. Stálo z tebe, Kubo. No, a keď sme si už takto dobre vypili, poďme si zatancovať. Asli ovce másy, pri Betlenskom saláši. Hajdom, hajdom, pidlidom, hajdom, hajdom, pidlidom, hajdom, hajdom, pidlidom, hajdom, hajdom, pidlidom. Pastier sa im ukázal, na Betlema ich skázal. Hajdom, hajdom, pidlidom, hajdom, hajdom, pidlidom, hajdom, hajdom, pidlidom, hajdom, hajdom, Bastieri, čo tak dlho spíte? Ani neslyšíte spievanie? Vidzte, v pilnosti svetlo radosti nad vami. Kubo, dlho spíš? Aniel kričí, barám bračí, neslyšíš? Odkiaľ si? Z toho mesta Dávidovho. Hej, keď sme si už takto dobre zatancovali,
Ome Ježiškovi oferovať. Ježiško, ja ti oferujem také jablčko, ako moje srdiečko. Vezmi si ho a jedz. A ja tebe oferujem hrozna za košíček, ešte k tomu hrozna za hrnčíček, ešte k tomu klobásu, čo ťa 3-krát dopáš. Vezmi si a jedz. Ježiško môj drahý, a ja bača starý, čože ti len oferujem? Ja ti darujem takýho barana, čo ho nezješ celý od rána. Tomu ešte hrudu syra, aby ťa vychovala moja matina. Vezmi si a jedz. Starý, na oferu! A ja nejdem, bo tam bieru. Na oferu! Jezu, čo ti dám, keď ja chudák nič nemám? Ak chceš s nami na saláž ísť, tam budeš mať brince dosti a žinčice do sytosti, tam sa môžeš nájsť. Boh svätý, slávny, panovník večný, je za váš dar hojný, pastieri vďačný. Zaplať vám štedre pri vašom statku, aby ste žili v dobrom dostatku. By ste úžitku mali hojného času každého. Vinšujeme vám šťastné sviatky vody, aby ste nepili váleky ani vody. Len vínka rozhodíš, tak s nimi hospodársky rodinku pri zdraví udržíš. Pochválen buď Pán Ježiš. Prepastierise, Syra slavného
jednoduchšia voda než oheň. Narodil sa Ježiško tento deň. Božie narodenie alebo prvý sviatok Vianočný. Výšovať mohli chodiť blízky príbuzní. Cudzí človek v tento deň nemal prísť do domu. Celý deň prevládal pokoj, pretože každý sa mal zdržiavať doma. Za to na Štefana si to poriadne vynahradili. Štefanské zábavy bývali veru obľúbené. Mládenci už od rána chodili s pozvánkou na zábavu a zbierali peniaze na naturálie, na občerstvenie. Nepadnem do tej Dunajskej
kráľov. A už aj počujem, chodia po dedine s trojkráľovou hrou. My tri krále prišli sme k vám, šťastie, zdravie, vinčovať vám. Šťastia, zdravia, dlhé letá, my sme prišli k vás ďaleka. Zďaleka je cesta naša od východu do Salaša. Hviezda sa nám ukázala, cesta nás prevádzala. Vinčujeme vám smelé, všetky veselé, sedľakom rec na plece, ovčianom kaše a kravám paše. Vinšujeme vám kusy pierace a kúdel práce. Baranov s krivými rohami, cákov s veľkými nohami. Aby ste mali toľko teličiek, ako je v lese jedličiek. Nuž, povýšoval som mu všetky vinše. Na môj veru neviednejšie. A vinšovať neprestanem, pokiaľ dačo nedostanem.
aby ste rozprávali vianočný príbeh ďalej, aby ste spievali vianočné piesne a žili ducha Vianoc. Jedine tak môžeme priniesť radosť, šťastie a mier do tohto sveta. Šťastné, veselé a požehnané vianočné sviatky. Vážení páni, náš program sa síce regulérne skončil, ale máme ešte taký malý bonus pre vás pripravený, a teda aj pre nás. Vianoce sú okrem toho, že sa všetci spoločne stretávame v rodinách, je aj o komsi obdarovávaní sa. A my sme dostali jeden veľký darček, s ktorým sme sa chceli s vami podeliť a potešiť, pretože na ten darček ste prispeli viacerí. A práve by som sa aj touto cestou chcela veľmi pekne poďakovať. Keď hovorím o tom darčeku, neviem, či možno niektorí tušíte, o čom rozprávam, hovorím o úplne celkom novúčičkom cymbale, ktorý sme dostali do ľudovej hudby a ten vlastne mal dnes takú premiéru. Hral na ňom dnes Alex Daniel, takže my by sme ho dnes samozrejme uviedli do života, ale chcem sa skôr, ako k tomu príde, veľmi pekne poďakovať ešte raz všetkým tým, ktorí ste sa zúčastnili benefičného koncertu na jeseň a ktorí ste na ten cymbal prispeli. Veľmi pekne by som sa chcela poďakovať obecnému úradu Staritekov, ktorí naozaj teda veľmi pomáhali, či už finančne, alebo teda aj inou formou pomoci, aby teda cymbal mohol prísť a mohli sme tancovať. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať rodičom, pretože keď aj deti išli na nejaké vystúpenie a chceli sme trošku ušetriť peniažky práve na cymbal, boli to práve oni, ktorí deti odviezli, priviezli, čiže nemuseli sme objednávať autobus a nemuseli sme tak tie peniažky pustiť týmto smerom, ale mohli sme si ich zase odložiť trošičku a mohli sme potom ich investovať takto. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať aj všetkým sponzorom a samozrejme veľký obdiv a vďaka patrí deťom, ktoré tú veľkú túru, ktorú tento rok mali a mali naozaj veľmi veľa vystúpení, bolo to skoro takmer každý druhý víkend, keď museli obetovať sobotu a ísť tancovať, takže veľká vďaka patrí aj deťom a samozrejme tým, ktorí ich vedú, Jakubovi a Veronike Oťazichovým, ako aj pani učiteľke, ktorá vedie deti ľudovej hudby, to je pani učiteľka Erika Beňušová. A samozrejme aj tanečným pedagógom, ktorí pomáhajú pri deťoch, slečna Lucia Solmošiová a Martinka Číkošová. Takže všetkým naozaj, dúfam, že som na nikoho nezabudla, patrí veľká vďaka. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne. A teraz už by sme pristúpili k tomu slávnostnému aktu a tým je teda krst cymbalu. Takže slávnostne ho teraz pokrstíme.
deti. Si pochopili. Tak želáme tomu nášmu cymbalu, aby mu to dlho hralo, aby sa nám nerozlaďoval, aby teda Alex mohol dlho na ňom hrať. A to je už z našej strany naozaj všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Želáme